Kľúčový materiál rozpočet mesta na budúci rok schválili dnes poslanci na poslednom tohoročnom zasadnutí. Mesto bude hospodáriť s vyrovnaným rozpočtom so sumou viac ako 173 miliónov eur. Najviac peňazí, 57 miliónov, plánuje mesto investovať do vzdelávania a školstva. Prilepšia si nielen základné a materské školy, ale aj základné umelecké školy a centra voľného času. Čo sa týka tých najzásadnejších položiek, okrem programov, ktoré štandardne sú uvedené, sa bude investovať v mestskom rozpočte do napríklad do rekonštrukcie kúpaliska Červenej hviezdy. Chceme pokračovať v modernizácii električkových tratí. Máme tam finančné prostriedky na rekonštrukciu materských škôlok a základných škôl. Potom máme finančné prostriedky na súvislé opravy ciest. Potom sme tam vyčlenili finančné prostriedky v súvislosti s európskym mestom športu. Na šport a kultúru prispieje mesto v porovnaní s rokom 2015 o 650 tisíc eur viac. Na ochranu životného prostredia pridá takmer 1,5 milióna eur. Výdavky magistrátu sa vyšplhajú na takmer 10 miliónov eur. V porovnaní s minulým rokom je to narast zhruba o 7%. Najväčšiu položku tvoria mzdy zamestnancov a výdavky na referendum o redukcii počtu mestských častí, ktoré by sa malo konať v marci budúceho roka súčasne s parlamentnými voľbami. O redukcii mestských častí sa hovorí možno 15 rokov, možno viac, ale vždy sa len hovorilo a vždy sa našiel nejaký objektívny dôvod na to, aby sa k tomu nepristúpilo. Hneď na začiatku rokovania tohto zastupiteľského zboru prišiel nápad od členov z nezávislých, že asi referendum by bolo tou formou, ktorá dá spoločensko-politický mandát na to, aby sa k redukcii mestských častí pristúpilo. Otázkou redukcii mestských častí a referenda sa budú poslanci zaoberať na mimoriadnom zasadnutí v januári. Cecília Smoradová, Televízia Naša.